Horáčo je veľmi rešpektovaný vo svojom týme, skúsený 33-ročný hráč, ktorého si všimli aj v Británii. A nominovali ho do reprezentácie, do širšej reprezentácie pre olympijské hry v Londýne, ktoré sa budú konať tento rok. Sullivan Phillips má k dispozícii prvé dva trestné body.
hráčom Davidom Godbolom. Ako ste počuli.